Nebýva to tak často, ale z toho, čo vám dneska chcem ukázať v tomto videu ohľadom Uberu, je fakt zaujímavé a nemôžem sa dočkať, kedy vám to konečne všetko odhalím. Uber bola pre mňa úplne bežná aplikácia, ktorou som sa v rámci Prahy alebo Viedne alebo svojich ciest po svete presúval. Keď som sa venoval analýze a príprave tohto videa, tak som bol v šoku. Čo všetko Uber dneska obsahuje, aké sú ich finančné výsledky, aké nové technológie pripravuje, zakomponuje AI a robotaxi do svojich služieb a aký ohromný potenciál táto akcia dneska má a prečo vidím práve dôvod Uberu, aby urobila 3x behom roku 2030, možno aj skôr. Čo sa v tomto videu dozviete, bude nasledovných 7 tém. Urobíme si úvod do Uberu, o čom dneska táto spoločnosť dneska je. Urobím si s vami revíziu finančného reportu, ktorý mňa veľmi prekvapil. Revidujeme si spolu profitabilitu, earnings a financials, ktoré sú v dispozícii na Uber Investors. Chvíľku sa môžeme porozprávať o ich CEO a nákupoch insiders, ako je Nancy Pelosi a ďalší. Prejdeme si technickú analýzu a môj záver k tejto akcii. Pre tento úvod si požičiam video od GoGet 2026, konferencia Uberu, ktorá bola mimochodom veľmi dobrá a kto sa rozhodne investovať svoje prostriedky do Uberu, doporučujem sa na to podívať. Uber dneska není len častý zmiňovaný provider mobility a taxíkov, ale má v sebe samozrejme, kto žije vo väčších mestách, ďalší biznis ako Uber Eats, takže rozvoz jedla, cez reštaurácie, objednávky a doručovanie. Dokonca prišli s novým modelom, subscription modelom Uber One členství, takže subscribe model má tam určité predplatné, firemné predplatné a výhody v rámci Uber členstva, takže keď vaša firma má Uber predplatné na Uber Business, tak môže mať určité výhody. Robotaxi, ku ktorému sa za chvíľku vrátime, to bol veľký dôvod, prečo akcia dneska je vypredaná a predáva sa v ohromnej zlave, oproti tomu, kde by dneska skutočne podľa jej profitability mala byť. Partnerstvo a budovanie marketplaceu autonómnych vehicles a schopnosti presúvať ľudí, nie len konkurovať Waymu a Tesla Robotaxi, ale díky Uberu môžu práve tieto spoločnosti voziť ľudí, pretože Uber má obrovskú bázu a kontakty a vlastne v tej aplikácii, v ktorej Uber je, tak má dneska obrovské množstvo zákazníkov a výhodu. AI rozhodne túto spoločnosť nejakým spôsobom zásadne neohrozuje. Ďalšie novinky a ďalšie oblasti biznisu Uberu v roku 2026 je grocery a retail delivery, to je dodážka jedla a nákup potravín. Niečo, kto pozná Rohlík alebo Košík.cz, veľmi zaujímavá oblasť pre rozvoj v rámci Spojených štátov. Reklama, Uber Ads, Hotels on Uber, možná tohoto CEO nepoznáte, ale on kedysi pracoval v Expedii, je veľmi známy práve z oblasti Expedie a riešia práve možnosť rezervovať hotelov v aplikácii Uber cez partnerstvom práve so spoločnosťou Expedia. Takže dneska nielen, že si môžete v Ubere zaobjednať jedlo, nechať si odviesť taxíkom alebo si cez Marketplace od nich niečo kúpiť domov na potraviny, taktiež si môžete booknúť hotel a mnoho ďalších, keď ste napríklad truck driver a podobných, pretože Uber vlastne dneska vidí budúcnosť hoci aj v tom, že staví platformu ako je Uber for Trucks, čo je absolútna novinka a ohromilo ma to všetko, čo som zistil o Uberu predtým, než som sa rozhodol do tejto akcie nejakým spôsobom investovať. V tomto videu Uber má presne tie oblasti, ktoré som zmienil, veľmi pekne rozdelené. Ja to s vami všetko prechádzať nebudem. Službu City Insights, Shop for Me, keď ste niekde na ceste, veľká výhoda, pretože my, keď cestujeme, tak tiež si radi občas ubytujeme sa v apartmáne, aby sme neplatili drahé hotely. A môžete si niekde v mestách, kde Uber servis funguje, nechať práve doviesť jedlo, bez toho, aby ste si robili zložitý prieskum firiem a telefonovali na nejakú donášku, tak práve díky Uberu si a mobilite môžete nechať voziť jedlo kľudne do hotela alebo kľudne na apartmán, uvarené, čerstvé a teplé z lokálnych donášok, ktoré Uber má v tom danom meste. Ten ekosystém funguje fantasticky a tá akcia, ktorú vám dneska predstavujem, tak vlastne na to vôbec v podstate nereaguje. To, čo Uber sleduje v podstate vo svojom najnovšom earnings a pravidelne sleduje vo všetkých earnings, je ich engagement a počet trips. Oni merajú počet trips na
tzv. Počty ciest, respektíve zaplatených unikátnych zákazníkov, ktorí využívajú na ľavej strane, ako vidíte, low-costový denný engagement. To sú služby, ktoré používate kľudne na každý deň. Máte zdieľané auto, alebo používate nejakú hromadnú prepravu, alebo si objednávate vlaky, motorky, mikromobilita, kolobežky, Uber, alebo autíčka, respektíve prenajímate si auta, alebo používate štandardné Uber služby, ktoré majú tzv. Core Demand Engine. To sú služby, ktoré generujú relatívne vysokú maržu, ale zároveň sú za priateľné ceny a podľa toho Uber naceňuje a podporuje vlastne tie lokálne trhy a samozrejme z toho generuje najväčšie zisky. A potom máte higher margin offerings, to sú ponuky, ktoré majú pre Uber obrovskú maržu. Možná ste si všimli v aplikácii Uber, máte možnosť si objednať Uber Black. To je služba, kde máte napríklad Mercedesy, v Amerike veľké Fordy alebo dokonca veľké Tesly, Cybertrucky a podobne. Tam je príjem pre toho, kto Uber šoféruje väčší, zároveň je tam väčšia marža pre Uber, ale zároveň vyšší náklad pre toho zákazníka, ktorý platí za túto službu. Je to pekné, využíva sa to, je to samozrejme, keď vidíte tú distribúciu, toto normálne rozhodnutie, to je tá čierna krivka, tak ich využívanie s cenou klesá. Takže toto sú základné tripy, ktoré Uber monitoruje. No a potom máte oblasti consumer, to znamená spotrebiteľské, asistent nákupný, kde už používajú AI na ingrediencie, robíte si zoznam ingrediencií a on vám nakúpi zoznam. To v podstate dneska už Rohlík v Českej republike má. Cart Assistant, takže máte v podstate, poviete, chcem borúvkové palacinky, tak vám samozrejme nakúpi všetky relevantné potraviny, ktoré k tomu potrebujete. Ja som túto službu v živote nepoužil v Česku, používam Rohlík a neviem, či je dostupná. Každopádne je to jedna z vecí, ktorú Uber predáva a ponúka a pozicionuje ako jedna z dôležitých vecí, kde má AI implementované pre svojich zákazníkov. No a potom máte Uber asistenta a nejaké služby ako Airner, kde podporuje šoférov v rámci ich cesty a poskytujeme informácie toho tzv. Obchodného cestujúceho, kde máte detaily o tom, ako dlho trvá cesta na letisko, aká je súčasná zdržanie letov, prípadne aká je odhadovaná doba času na čakanie na letisku, aby ste optimalizovali náklady ako šofér Uberu. Pomáha vám to v podstate so ziskovosťou. Uber dneska v podstate jeden z dôvodov a je vidieť, že veľké množstvo retailových investorov, ktorí majú dneska silu v rukách a ovládajú trh, tak v podstate vôbec nevidia a nevnímajú tento obrovský marketplace, kde má Autonomous Vehicles, to je AV stratégiu Uber, postavenú na obrovské množstvo v 15 mestách globálne, obrovskom množstve partnerov, hardwareových partnerov, ako je Volkswagen, Stellantis, Mercedes, Rivian a ďalší, kde ponúkajú software a engineering na charging infrastructure alebo dobíjacie stanice, self-driving technologies, tak ak si niekto myslel, že Waymo alebo Tesla autonómne autá zničia Uber a to je veľká konkurencia a nebude Uber potreba. To bol často narratív toho prepadu, čo je zároveň veľká príležitosť, tak vidíte, že dneska si objednáte Waymo díky Uberu a to autonómne auto k vám príde a môžete ho použiť. Kolegovia, ja pracujem v Microsofte, kolegovia, ktorí boli v Amerike, tak tieto služby bežne používajú a je to príjemné to vidieť, ak sedíte na pozícii vzadu za volantom a za volantom v podstate nikto nesedí. A poďme sa teraz podívať na Operations Metrics. Tieto čísla sú z môjho pohľadu veľmi zaujímavé. Ja už som žil v predstave, že Uber nemôže v podstate viacej rásť, ale vidíte, že ich tlak na obrovskú performance v Q1 2026 sa ukázalo, že MAPCS, v podstate medziročný nárast unikátnych konzumerských tripov. Tu vidíte, čo to znamená. Je to ukončená mobilita, ride alebo získaná donáška. Tak v miliónach, tak rastú medzikvartálne každým kvartálom dvojciferným číslom. Takže od kvartálu 1 2025 rástli 14, 15, 17, 18, 17%. Obrovské nárasty. Tunak dojde samozrejme k nejakej optimalizácie. Predpokladám, že tunak medzi Q4 a Q1
Q1 je nejaká štandardná sezonalita medzi Vianocami a Novým rokom, ale fantastické výsledky Uberu, fantastické operation metrics a ich rast je ohromný. To, čo je najdôležitejšie pre investorov, je gross bookings, hrubé objednávky v miliónoch. Ako vidíte, od Q1 2025 sa objednávky štandardne zvyšovali až do Q1 2026 v 53 720 miliónov dolárov, takže to je 53 miliard a gross bookings konštantne rastú 21% medziročne. Ďalší dôležitý fakt, revenue Uberu, respektíve tržby systematicky rastú. Znova ukazuje sa, že Q4 až Q1 je pravdepodobne pre Uber mesiac seasonality, keď sa na Q4, keď sú Vianoce, chodí sa na večierky, firemne sa ľudia vozia a tak ďalej po rôznych akciách, tak je väčšinou obrovský pík, takže je to cyklická akcia, ktorá má klasický cyklus a vrchol v Q4, v Q1 pak dojde k prepadu. No a ten prepad, za chvíľku sa podívame na graf, spôsobil i to, že sa prepadla čiastočne akcia, ktorá nedáva žiadny zmysel. Ďalšie non-GAAP, to znamená non-GAAP sú auditované výsledky, non-GAAP sú non-generally accepted accounting principles. GAAP v podstate toto nie sú accounting principles overené výsledky, ale prezentujú sa bežne takýmto spôsobom. Tak operation income, to je operatívny zisk, im narástol až 42% medziročne. Takže vidíte, tržby rastú nejakých 21%, ale ich operation income rastie výrazne rýchlejšie a to je v podstate zásadná vec. A pre akcionárov dôležité EPS, earnings per share. Vidíte, že klasicky sa earnings per share zvýšila až o 44% medziročne. Ohromný nárast. Tak, tých čísel, ktoré má dneska Uber v reporte a porovnáva jeden rok s druhým, má obrovské množstvo. Ale ja mám pre vás jeden lepší zdroj, ktorý je môj prémiový zdroj. Tak, tu sa môžeme zatiaľ podívať, jak sa darilo Uberu z hľadiska technickej analýzy za posledný rok. Za posledný rok akcie paradoxne, i napriek tomu, čo ste všetko videli, klesla o 18,17%, hoci tento jeden rok už má započítaný piatkový nárast z 26.6. V piatok akcia Uberu pridala skoro 5,5% behom jedného dňa. Za posledných 5 rokov teda Uber pridal len 49% a poďme sa podívať, 10 rokov sa ešte neobchoduje, pretože vstúpil na burzu až v máji 2019. Obchodovala sa prvý deň za nejakých $41 a dneska sa obchoduje v podstate len za nejakých 76. Takže oproti vstupu na burzu za 7 rokov skoro tá firma moc toho nepridala a myslím si, že má ešte ohromnú príležitosť ukázať, čo v nej je. Takže mimochodom, kto toto nepozná, toto je Seeking Alpha, jeden z najlepších zdrojov, ktorý ja osobne na analýzu spoločnosti používam. Kto by tomu nerozumel, tak samozrejme rozoberám konkrétne môj vlastný pohľad i na mojom Patreone, kde uvidíte nejaký jednoduchšie stráviteľný pohľad na tieto zložité statementy mojimi očami investora, ktorý ja investujem už vyše 10 rokov aktívne. Na eToro od roku 2019 môžete sa podívať kľudne na môj otvorený účet. Tak, poďme sa podívať na Uber z hľadiska finančných výsledkov. Ich trailing 12 months, respektíve za posledných 12 mesiacov revenue je 53 miliard dolárov. Keď sa podívame na income statement z roku 2025, tak ich revenue bolo 52 miliard, 43 miliard z 2024, 37 miliard, 31, 17. Prečo to ukazujem? Hrozne sa mi páči, že z roku 2020, keď bol COVID, tak táto firma to nemala vôbec ľahké. Vidíte, že bola v 2019 ve veľkom náraste. COVID spôsobil veľké zbrzdenie a spomalenie. Ale tá firma využila to obdobie na to, aby sa posilnila a v podstate od covidu do dneska tá firma generuje skoro 5 krát väčšie revenue, než generovala pred covidom. Hovorí sa, že pokiaľ firma generuje revenue a profit, tak väčšinou cena akcií kopíruje tieto profity. To je jedna zásadná poučka, ktorú niektorí analytici majú veľmi radi. Do toho pre vás veľmi dôležitá metrika, skúsim ju tu pre vás vyhighlightovať, je práve gross profit, hrubý profit.
Vidíte, že ich hrubý profit sa pohybuje na veľmi peknej úrovni. Keď si to vypočítate z celkového revenue, je to nejakých 40-45% hrubá marža. A to najdôležitejšie teraz, aby sme sa podívali, to pre mňa veľmi zásadné a pre väčšinu investorov a hlavne inštitucionálnych investorov je operating income. Takže total revenue minus total operating expenses, takže operating income, operatívny zisk. Trailing 12 months za posledných 12 mesiacov až 6 miliárd v roku 2025 skončili v 5 miliardách, to je zdvojnásobenie oproti roku 2024. Oproti roku 2024 do 2025 systematicky zvyšovala svoj operating income a zdvojnásobila takmer svoje tržby. Oproti roku 2023 takmer 5-násobne, vyššie možná 5-násobne zvýšila svoj operating margin. Čo je ale na tej firme strašne zvláštne, keď sa podívate na to obdobie 2023, tak vlastne 2023 sme boli niekde tu a tá firma od roku 2023 pridala až 353%, keď si spočítate compounding a zložené úročenie. Veľmi pekná investícia, po návrate mobility po covide strašne veľká príležitosť. Myslím si, že kto do toho investoval, tak dneska mohol pekne sedieť na veľmi dobrej ziskovej pozícii. A práve tá príležitosť, ktorá na Uberi vznikla, tak vznikla práve kvôli tomu sell-offu, ktorý bol spôsobený tu. To je december 2020 a ten sell-off spôsobil samozrejme COVID a strach z toho, že firma nebude schopná vykazovať nejaké zisky a bude v strate. Možná naopak bude koniec Uberu a mobility službám kvôli tomu, že ľudia mali rúšky, nemohli nikam cestovať a podobne. Hoci v Amerike a v ďalších krajinách tá situácia bola odlišná, ako napríklad u nás v Československu. Dôležité ale je zmieniť, že akcia sa prepadla až 68% od tehdajšieho svojho vrcholu, ktorý bol niekde okolo $64 a následne vyrástla krásnych 300%. Dneska je situácia veľmi podobná. Firma Uber sa dotýka svojho 200-dňového priemeru a obchoduje sa pod 50-dňovým priemerom. Keď som začal pripravovať túto analýzu, bola minus 36%. Veľmi, veľmi podobné ako v tom roku 2019 až 2021-2022. Hoci ten prepad kvôli AI a autonomným vehicles je výrazne menší. Dôležité je taktiež zmieniť, u technickej analýzy ja veľmi rád používam Simple Moving Average, to je jednoduchá krivka priemeru danej ceny. Ten priemer krásne vidíte, väčšinou je takýto málo, je viac plochý a štandardne býva pravidlom, minimálne u tých komodít, že akcia, keď sa dotkne svojho 200-dňového priemeru, má tendenciu veľmi rýchlo narásť a utiec tomu, aby dosiahla nejaké zisky. Tak práve tá situácia sa blíži. Je možné, že sa akcia už odrazila od svojho dna a bude pokračovať. Kto vie, akým spôsobom. Ja osobne vidím, tak jak som uvádzal, minimálne 3x potenciál do roku 2030. Riaditeľa spoločnosti, tak CEO práve Dara, ťažko sa to číta, Khosrowshahi, je veľmi zaujímavý týpek. Pokiaľ vám nevadí počúvať podcasty v angličtine, rozhodne doporučujem na YouTube alebo na Spotify Uber CEO, I have to be honest, AI will replace 9 million jobs at Uber. Je to človek, ktorý je veľmi tvrdý a známy tým, že v podstate nastúpil do Uberu niekedy v roku 2017 a vybudoval ako CEO spoločnosť Expedia, ktorá v podstate bola na začiatku veľmi zvláštna. Ja som si myslel, že tá firma nemá vôbec potenciál na úspech, ale vybudoval z nej to, čo dneska Expedia je. U nás v Európe asi moc sa nevyužíva. Prebral Uber po toxickom období zakladateľa Travise Kalanika a myslím si, že urobil z Uberu práve to, čo dneska vy v Ubere vidíte. Je zameraný na tvrdú práci a nevadí mu tvrde prepúšťať ľudí, pokiaľ nepracujú pre Uber tvrdo. Není to rozhodne zamestnávateľ, pre ktorého ja by som chcel pracovať, pretože mať CEO, ktorý sa vám vyhráža každú chvíľu, že vás prepustí, keď pre ňoho nebudete makať svoje najväčšie na plné pecky, tak to je samozrejme
nie je úplne zdravé prostredie, každopádne ako investor som za to hrozne rád, pretože dokáže tento človek Uber kompletne prekopať, dokonca orezal masívne straty Uberu, ktoré sme si pred chvíľkou ukázali a bol to jeden z ľudí, ktorý prekopal celú kultúru. Ich biznis padal, boli v strate a tento človek dokázal efektívne prejsť do módu dokážeme rásť za každú cenu. Rozhovor veľmi silno doporučujem, je myslím veľmi inšpiratívny. Ukázal kontrast medzi človekom, ktorý je na jednu stranu charizmatický, analytický, ale pod povrchom toho človeka je nekompromisný, tvrdý biznismen. A to je presne človek, keď si mám predstaviť ako investor, do čoho investovať, to je presne človek, ktoré ja chcem, aby investované peniaze riadil ako on. Tak a pár ešte zaujímavostí na záver. Včera alebo predvčerom vyšla správa, že Nancy Pelosiová, čo je v snemovni reprezentantov politička v Amerike, veľmi známa, kto ju nepozná. Každý politik v Amerike musí zdieľať svoje investície do verejne obchodovaných spoločností a Nancy Pelosiová práve vo svojom poslednom reporte musela zverejniť vo svojom reporte, myslím si, že to je Kalifornia, periodický report, že nakúpila, okrem iného, Uber Technologies ako common stock. Myslím si, že to je call opcia v hodnote rozmedzi medzi $500,000 až $1 milión. Dátum, kedy bola notifikovaná, je 29.5. Nakúpila, je tu popis, 200 call opcií zo strike price $50 a expiráciou 19.3.2027. To je tzv. In the money opcia. Opcia znamená, keď otvoríte call opciu za $50, že pokiaľ do roku 2027 toho termínu, ktorý ona uviedla, sa bude Uber obchodovať nad $50, tak bude in the money a bude zarábať na náraste ceny akcií hore. Čím bude akcia vyššia, tak bude mať väčšie zisky. Ďalšiu firmu, o ktorej v tomto videu nehovoríme, tak Nancy samozrejme kúpila Intel Corporation v rozmedzi 1 až 5 miliónov dolárov ako call opciu za strike price $50, stejnú expiration time. A ešte jedna veľmi zaujímavá vec, ako investor často niektorí analytici, to som si požičal od Qualtrim na X-ku, akcie často kopírujú ich tzv. Free cash flow na akciu alebo free cash flow, ktorý tá spoločnosť generuje. Tunak je to v porovnaní na akciu. Keď sa podívate, Uber od roku 2023 až do roku 2025 niekoľkonásobne zvýšil svoj free cash flow na akciu. Bohužiaľ v porovnaní k cene z free cash flow tá akcia vôbec nereaguje a odtrhla sa a už nekoreluje so svojím free cash flow. Toto bývajú ohromné príležitosti, pokiaľ ten trh znova bude chcieť napraviť a dorovnať tieto dve metriky a dobehnúť ich naspäť. Takže tá cena akcie bude musieť nejakým spôsobom reflektovať, aby dodržala tento zákon určitý, ktorý v niektorých prípadoch funguje, v niektorých nie. Poďme si to ešte teda zrekapitulovať. Kto bude chcieť vidieť, tak samozrejme nájde túto analýzu na Patreone, na investičnom kompase mojej stránky, kde mimochodom zdieľam hrozne veľké množstvo i klasických makroekonomických noviniek, kde uvidíte moje poďakovanie. Mimochodom som dostal certifikát Wealth and Investment Management, takže dneska som človek, ktorý má dneska i papier na investment management a hromadu ďalších vecí. Napríklad pre niektorých členov tu mám i jak analyzovať akcie pomocou AI. Vytvárali sme si posledne Custom GPT ako diablov advokát, akcie Microsoft a podobne, Quantum Computing, o ktorom som už písal minulý rok ohľadne Rigetti, D-Wave Quantum, Nu Holdings a spústu ďalších zaujímavých spoločností. Takže záverom, Uber je skvelá príležitosť. Dúfam, že sa stretneme za 3 roky a budete mi ďakovať a poviete, ty Peťo, tak jak Nancy Pelosiová, tak aj ja som na Ubere získal ďalších 100 až 300%, tak jak moja manželka, keď minulý rok na dovolenke nakúpila v telefóne Intel, tak dneska sedí zhruba na 400% zisku.
tak dúfam, že ja taktiež ako ostatní vám pomôžem inšpirovať vás k tomu, aby ste budovali bohatstvo a mohli byť do budúcnosti úspešní. Dôležité ešte je uviesť na Seeking Alpha, to je práve môj obľúbený nástroj na finančnú analýzu a fundamentálnu analýzu spoločnosti. Veľmi, veľmi kvalitne uvádza, že Wall Street, SA Analysis a Quant Rating tejto spoločnosti je veľmi dobrý a keď sa podívate na ich aktuálnu valuáciu a valuation grade, to je písmenko B, je veľmi zdravá, pretože keď sa podívate na Seeking Alpha, aktuálne táto metodológia porovnáva cenu akcie s sektorovým mediánom, tak je veľmi dobrá. Price earnings má táto spoločnosť krásnych 18,8, pričom sektorový medián v danom obore je 26, takže má obrovský nedostatok až 30%. Price earnings, to je očakávanie budúcich ziskov, respektíve investorov. Má veľmi dobrý PEG, má tu spustu metrík, ktorých si myslím, že je veľmi dobrá oproti ostatným. Keby sme sa podívali na niektoré technologické firmy, tak ich valuácia je už extrémne, extrémne vysoká. Takže držím palce a budem rád za spätnú väzbu, pretože toto je deep dive analýza namiesto preskakovania 200 akcií. Som s vami chcel stráviť čas do detailu nad jednou veľkou príležitosťou.